sobotu 18. januára sa v Handlovskej športovej hale odohral priateľský futbalový zápas medzi študentmi stredných škôl v Handlovej a tímom Roberta Fica pod názvom Kopnite si do Fica. Mužstvo internacionálov bolo zložené zo známych futbalových mien Štefan Majksner, Dušan Titel, Ladislav Petráš či Robert Semeník. Aj keď sa šance striedali na obidvoch stranách, viac futbalového šťastia mali internacionáli. Po prvom polčase vyhrávali 1-4. Chceli sme vedieť, či nerozhodol práve tento moment ešte z úvodu zápasu. Ja som si zavolal prvú partiu, ktorá nastúpila a hovorím, chlapci, nejde o život. Aby pochopili, že nemá význam, aby sme si spôsobili nejaké zranenie. Primátor Handlovej sa v minulosti venoval futbalu, bol brankárom. Možno by študentom pomohla skúsená posila. Poviem úprimne, všetko ma boli. Môj čas futbalový už dozrel a ja by som im tam to vôbec nepomohol. Skôr by som ich len nejak domýlil, tých chlapcov. Ja som veľmi rád, že chlapci prijali pozvanie, aj dievčatá. A s nadšením prijali možnosť zahrať si s pánom predsedom vlády, nie kopnúť si do predsedu vlády. Študenti si po prvom polčase verili, že môžu zápas ešte vyhrať. Je to ťažšie, ale snažíme sa. Dúfam, že to dotiahneme do víťazného konca. No a 3 góly nie sú nič v halovom futbale, takže dúfam, že to dotiahneme. Daj tip posledný. 8-5 vyhráme. Autorom prvého gólu na strane študentov bol Silvester Maruška. Už si kopol do premiéra? Ešte nie, zatiaľ. Prvý počas sme nehávali a teraz to tu rozbalíme. A tvoj tip nakoniec? Remiza. 5-5. Prekvapenie priniesol druhý polčas zápasu. Do brány internacionálov sa postavila brankárka zo študentského tímu. No, bolo to určite prekvapenie, ale tak je to aj dievča ako brankárka, tak určite nechci zachytať, však je tu možnosť pre každého. A aj keď sa priateľský zápas volal Kopnite si do Fica, niesol sa vo férovej športovej atmosfére. Zápas sa skončil víťazstvom internacionálov 11-8. Menej sa mali mladých chlapcov, študentov, ktorí boli veľmi behaví, takže nám starším sa už o to hrať trošku ťažšie, ale musím povedať, že zápas bol dobrý a snažili sme sa, aby padlo čo najviac golov, aby sa diváci pobavili. Bolo to veľmi príjemné stretnutie, ja som rád, že aj futbaloví reprezentanti ukázali kus svojho športového umenia. Ale aj medzi chlapcami z gymnázia, zo strednej školy bolo veľké množstvo talentu. Ja som počúval profesionálov, ktorí hovorili, že áno, že niektorí z týchto chlapcov by sa mohli niekedy uplatniť. Takže veľmi, veľmi príjemná akcia. Ďakujem študentom za túto možnosť.